Až v druhom dni halového domáceho šampionátu sa Viktória Forster dočkala titulu. V sobotu skončila na hladkej 60-ke druhá za Monikou Weigertovou a v nedeľu na prekážkach už získala zlato. Bol to na páske ale tuhý boj so Stanislavou Škvarkovou, ktorá strácala iba 4 stotiny. Viktória mala v cieli čas 8:11. Stanka vedľa mňa, tak som si povedala, že musím zabrať, ale... Tak ako som povedala včera, vôbec nie som spokojná s týmto víkendom, ale Stanka ma potlačila k tomu, aby som ten záver zabrala a vybojovala si to prvé miesto. Dneska som sa cítila skvelo, takže som verila v rýchlejší čas, ale teším sa, že je to konečne zastabilizované a verím, že ešte budem mať túto sezónu možnosť vylepšiť si ten svoj osobák, v ktorý tak verím, že teda mám na to vylepšiť. Potešil aj víťazný návrat na scénu domácich šampionátov trojskokana Tomáša Veselku. Ten po neúspešnom prvom pokuse sa v druhom dostal na vzdialenosť 16 metrov 17 cm a potom pre zranenie súťaž ukončil. Chcel som ísť na jeden pokus, pretože od stredy sa mi zapálilo dačo na okostici pod kolenom a včera som aj nechcel ísť viac menej. Neviem. Asi mám byť rád, že môžem skákať, ale strašne ma to štve, lebo dneska som chcel limit na Európu skočiť, pretože viem, že tréningy ukazovali, že to mám skočiť ľahko, ale nedalo sa. Dramatický záver videli diváci v atraktívnom behu na 200 metrov. Pri neúčasti Jána Volka sa o titul pobili mladíci. Najlepšie zo súboja vyšiel špecialista na 400 metrov cez prekážky Matej Baluch, ktorý vyhral v čase 21:42. Druhý skončil Filip Federič a tretí Jakub Nemec. Nejak som nerozmýšľal nad časom. Určite som vedel, že pojem rýchlejšie ako v rozbehu, ale aj v tom rozbehu musíte ísť rýchlo, pretože chcete to miesto vo finále. Aj dráhu dobrú určite. A finále bolo super, boli sme vyrovnaní tí superi a v tom finále už som to dal všetko zo seba von, takže čas bol super.